Krásny deň vám prajem na tomto kanále Sila lásky. Verím, že sa máte dobre a že prežívate, ak sa dá, pokojné obdobie. Taký štart teraz bolo obdobie začiatku školského roka, kedy aj napriek tomu, že sa už pomaly ten rok vlastne schyluje k takému koncu alebo predĺžovaniu tých nocí, tak paradoxne sa tá aktivita v rámci, po tom lete, hej, čo sa týka pracovného možno nasadenia v školách, hej, do škôlky a tak ďalej, začína v tom septembri. Takže to môže znamenať veľa zmien. A ja verím, že tento výklad, ak už počúvate, tak to prešlo, ale už som sa asi 2-3 krát snažila nahrať nejaký výklad počas augusta, ale absolútne ma to nepúšťalo. Čo som aj vnímala, že teda asi nemám nahrávať. Raz to bolo tým, že vlastne vypadol internet, potom som to skúsila znova, zrazu sa mi prepalil telefón, to ako v zmysle, že bol príliš prehriatý. Takže už som to naozaj pochopila, že som to teda nechala tak uvidíme, či ma to teda už dneska pustí. A nahrávam vlastne deň pred splnom 7. septembra. Najmä z takého vnútorného popudu, lebo ten koniec augusta, najmä druhá polka augusta, aj tento prvý týždeň septembrový bol veľmi intenzívny z hľadiska nejakého vnútorného prežívania práve tých zmien. Ja som cítila aj, ako prechádzala som si rôznymi púšťaniami aj nejakého potlačeného hnevu ešte z minulosti, postavenia sa do vlastnej sily, čiže ešte sa tam ukázali ako keby také tie témy, kde je potrebné sa dostať do tej slobody a už naozaj vystúpiť z toho, kde možno ešte mám nejaké pochybnosti alebo kde ešte niekde vnútri v tele sú nejaké zranenia, ktoré potrebujú ísť von. Takže som sa rozhodla vlastne spraviť tento výklad s podporou zajtrajšieho splnu, alebo teda kedykoľvek to pozeráte, splnu toho 7. septembra. 7 je číslom zmeny, liečenia, takže zameranie toho výkladu bude práve na to, čo tento spln nám prinesie, akú zmenu, v akej téme možno, akým spôsobom sa to prejaví tie najbližšie týždne, možno aj ďalšie obdobie. A ako to vlastne súvisí s tým, možno čo sme prežívali posledné týždne, hej, že čo sa, ak ste aj vy vnímali, že sa niečo púšťalo, niečo vnútri sa v vás dialo, a kde ste potrebovali si zastať svoje pocity, zastať svoju pravdu. Tak ako som to vnímala ja, tak pre mňa to je tá iniciácia vlastne zmeny, kde nás ten život vyzýva alebo pozýva do ešte väčšej kvality života a oslobodeniu sa od niečoho, čo nás predtým obmedzovalo. Takže sa poďme pozrieť, o čom je zmena, ktorú prináša práve tento spln 7. septembra. O čom to bude? Ja som si sem zobrala na podporu ešte ďalšieho môjho budhu, keď tu už mám jedného veľkého, pretože práve na základe aj toho, ako sa mi ešte po dlhej dobe vlastne nejako znútra objavil ten posvetný hnev, ja to volám, a tá potreba vypustiť vlastne niečo, čo ma tam vnútri ešte spínalo, tak práve ten Buddha je pre mňa ani na základe nejakého filozofického smeru, ale je to pre mňa ten archetyp toho
vnútorného kľudu. A Kristus je zase pre mňa archetypom, a myslím si, že pre mnohých práve tá esencia bezodporového stavu, čo samozrejme jedno s druhým veľmi súvisí. A tej bezpodmienečnej lásky k celému svetu, ktorá vychádza z bezpodmienečnej lásky a bezodporového stavu samého k sebe. Takže čokoľvek, čo sme v poslednom období púšťali, kde sme vyjadrovali možno mali potrebu vyjadriť alebo zastať si samých seba, bolo práve nevyhnutnou súčasťou, tým predskokanom zmeny, ktorá príde, alebo v ktorej nás podporuje práve aj tento spln, a to je oslobodenie sa do tej bezpodmienečnej lásky. To je ten stav, kde nerozlišujeme, či je niečo dobré alebo zlé. Len vnímame, že to jednoducho je. Že neexistuje svetlo bez tmy a tma bez svetla. Že všetko tu má svoje miesto, všetko má svoj význam a to nás práve oslobodzuje. A vďaka tomu môžeme následne myslieť, cítiť a konať v tom bezodporovom stave, kde konáme vo svojej pravde, cítime alebo robíme to, čo vnímame ako svoju pravdu, ale bez odporu voči okoliu alebo voči sebe. Je to ten vlastne súcit ku všetkému, čo sa nám deje. Súcit alebo vlastne to očistenie od nejakých negatívnych programov, konštruktov, kde možno sme mohli byť, v presvedčení buď v tej obeti, že niekto nás potláčal, niekto nás manipuloval, niekto nám klamal, niekto nám ubližoval, alebo naopak sme boli v pocite viny, že my sme ublížili, my sme niekde nespravili niečo dosť dobré, alebo naopak, že by sme to dneska urobili možno inak, tak na základe toho nastavenia v tej bezpodmienečnej láske, toho bezodporového stavu, dochádza prirodzene k súcitu, ku všetkému, čo sa deje. A na to, aby to mohlo nastať, tak potrebujeme vlastne zvnútra, z hĺbky nášho tela a doslova až späty vypustiť nejaký potlačený hnev, pocit. Ja mám pocit, že to nie je možné úplne obísť, že aspoň neviem o tom, že by to niekto dokázal bez toho, pokiaľ tam z minulosti sú potlačené pocity, že aj to sú každodenné rozhovory, každodenné situácie, ktoré sa ani nemusia javiť ako extrémne náročné. Ale pokiaľ je to roky opakujúca sa situácia a my roky nad tým mávneme rukou, čiže ako keby sme mávli rukou nad sebou, zavreme oči pred tým, zatvárame oči, pred aroganciou, že potlačame svoje pocity, lebo si povieme, že však to nie je také zlé, ale veď a stále vlastne sa presviečame, že je to v poriadku, tak tam niekde sa v nás vnútri vlastne hromadí ten hnev, frustrácia, takéto znásilňovanie seba a to je potrebné vlastne, ako tuto mi to pripomína, ako tie dušičky, čo ako vylietajú, to vyslovene ako myslené na základe popisu tej karty, že sa oslobodzujú tie zblúdile vlastne duše, do svetla. Ale mne to momentálne prišlo ako v súvislosti s tým, že vypustíme ten hnev, vypustíme to všetko bolavé a necháme, nech sa to vlastne rozpustí už raz a navždy. A keď to rozpustíme z nášho vnútra, tak tam potom môže nastúpiť, vytvorí sa tam ten priestor na tú neutralitu, na ten bezodporový stav.
A tam potom môžeme naozaj dôjsť k tomu prebudeniu, kde sa to žitie cez srdce, čo je 2 a 0 za 2 vlastne to násobí, je to naozaj takéto vnímanie života cez srdce z takej vyššej perspektívy, hej, kde nesúdime, nehodnotíme, len vnímame v tom prepojení s tou intuíciou, s nejakým vyšším vedením. Konáme vlastne zo srdca, ideme v súlade s tým, čo cítime, že je tá naša cesta. Bez súdenia, bez hodnotenia, či je to správne, či je to nesprávne, bez ohľadu na to, či sa nám to javí ako zodpovedná cesta alebo odskúšaná cesta. Ako keby sme otvorili tie oči jasným pohľadom, srdce do Korán, bez toho strachu už, ktorý sme vlastne vypustili. A dochádza tam naozaj k takému prebudeniu doslova, otvoreniu toho srdca. Je to veľmi o tom srdci, úplne tu cítim, že ako keby bola tam vykonaná teraz nejaká operácia v našom srdci, že nás až vlastne taký reset tam spraví, vypustí sa, ako keď doktor, hej, ja neviem, tam sa vypustí ten, mi napadlo vypustiť ten hníz alebo čokoľvek, nejaký zápal sa vylieči a tam môže vstúpiť vlastne to Kristovo vedomie, tá láska a dôjsť k tomu prebudeniu. Tam sa zapáli tá iskra, tá vášeň k životu, vášeň celkovo k životu, k tvoreniu. Ako keby sa v nás prebudila životná sila. Ja som aj tento august cítila veľkú únavu, hej, taký ten rollercoaster, keď sa mi niečo púšťalo, tak som zase pocítila únavu a tým, že to cez telo prechádza, a už som sa hovorila, že už stačilo, že už celkom tá únava bola častá a ako keby nám tu aj cez tie karty ten život hovoril, že ako náhle ideme do toho bezodporového stavu, tak tam a začneme sa radovať z toho života, že sa vlastne že prestaneme riešiť snažiť sa držať pod kontrolou tie problémy, ale naozaj začneme žiť. Začneme vnímať, že všetko je také, aké je a je to v poriadku. Nemusíme to držať pod kontrolou, len ísť v súlade s tým srdcom. No, je tu prítomná aj smrť, alebo 13 je vlastne smrť a znovu zrodenie. To je tá transformácia. Takže, je to ešte pod tou kartou súcitu, kde tiež v rámci toho súcitu vnímam vlastne aj takú tú tenkú latku medzi živým a mŕtvým, medzi svetlom a tmou. A v podstate tá karta transformácie je doplnením, hej, že je to smrť a znovu zrodenie, tak priznačené pre Krista, hej, ako ho poznáme. A my keď ako keby príjmeme tú smrť čohokoľvek, smrť našich bolestí, smrť toho starého nejakého presvedčenia, lipnutí na niečom z minulosti, nejakého nášho príbehu, ktorý bol v minulosti, tak sa môžeme vlastne znovu zrodiť. My sa môžeme za náš život mnohokrát môžeme umrieť a znovu zrodiť sa, hej. Niečo v nás umrie a znovu zrodí sa. Doslova ako, hej, my tu vnímame tú smrť z hľadiska počtu rokov na svete človeka, ale koľko poznáte príbehov, kedy vám ten človek zažije tak niečo intenzívne, že vám povie, že sa znovu zrodil, alebo že je teraz úplne iný človek, hej, z neho. Tá podstata, esencia zostáva, tá, s ktorou sa rodil, ale skrz to oslobodenie od niečoho, vnímam tu nejakú silnú tému, ktorá sa možno s vami ťahala celý život. Tak teraz je ten čas, kedy to vlastne je možné s láskou pohřbiť. Alebo s láskou pustiť už do toho svetla. A znovu zrodiť sa v tom prebudení. Začať žiť s tou vášňou a radosťou k životu. Je to vlastne začiatok nového cyklu.
Otvára sa aktuálne vlastne tá zmena, ktorá prichádza cez tento spln, je znovuzrodenie, začiatok nového cyklu, kde dochádza k obrovskému prebudeniu v našom vnútri, zažehnutiu tej vášne a radosti zo života. Je to taký zvláštny pocit, ktorý teraz vnímam pri tom výklade, že jednak taká nejaká zvláštna nostalgia za tým starým, zároveň obrovský pocit oslobodenia od toho ťaživého, s ktorým to staré vlastne súviselo. A otvorenie sa s tým otvoreným srdcom vlastne tej radosti, tej vášne k životu. Zrazu sa začneme pozerať na ten náš príbeh úplne novými očami. Aj napriek tomu, že môžeme mať pocit, že už ten nadhľad máme, až po tomto zážitku, ktorý vnímam až taký transcendentálny, to uvidíme úplne novými očami, ako keby sme sa pozerali tými očami toho Krista. Vlastne videli to z pohľadu toho bezodporového stavu. Je zrazu všetko začne dávať zmysel. Tá bude obrovský ten súcit ku všetkému, ku každej jednej puzzle v tej našej skladačke, že dávala zmysel. A každá tá súčasť toho nášho príbehu nás priniesla, vďaka tomu sme vlastne mohli zapáliť teraz vášeň úplne v novej energii. Sme pod obrovskou ochranou. Je to ako keby požehnané celým vesmírom, hviezdou, že sa môžeme totálne uvoľniť už v tom. Môžeme otvoriť tú náruč a vedieť, že okolo nás je obrovská podpora. My keď otvárame to srdce a ideme do tej odvahy, tak je tam obrovitánska podpora. Ešte mám pocit normálne, že ešte 4 karty by som si vyložila. Teraz taký iný výklad. Ma to ťahá k takému hlbšiemu. Že máme tu slnko, máme tu hviezdu, máme tu prebudenie. A ak sa možno pýtate nejakú otázku, či je to tá správna cesta, to rozhodnutie, tak jednoznačne vám život odpoveda áno. To, čo teraz začne, v akejkoľvek téme, čo je tá vaša hlboká téma, kde vlastne teraz sa to púšťa a skrz ten spln pôjdete do nového cyklu, tak ak sú tam ešte nejaké pochybnosti, že či je to tá správna cesta, správne rozhodnutie, v práci, ak začínate nový projekt, alebo sa odhodlávate na nový projekt, tak je to ako tá šťastná voľba. Alebo v partnerstve, hej, čokoľvek. Začnú sa tu ladiť a ukazovať tie pravdy dohody duší. Zrazu pochopíte skrz to nové videnie a prebudenie, otvorenie toho srdca, kto má akú úlohu vo vašom živote. A že všetko je tam obrovským darom. Ale ruka v ruke s tým už môžete aj zavrieť dvere, doslova zavrieť dvere za tým, čo vám už neslúži. Lebo niekedy môže tak znieť, že keď povieme ten súcit a všetko, ako má tu svoje miesto, môže to cez nejaký filter našej mysle znieť, že máme byť teda láskaví ku všetkým. Z môjho ponímania je to práve o tom, že keď vnímame tú pravdu a zároveň vnímame
bez toho odporu všetko, čo sa deje, že je také, ako máme to pochopenie alebo rozumieme významu každého človeka, každej situácie v našom živote a získame ten náhľad, to nové videnie, tak práve tú pravdu uvidíme tak jasne, že už sa nebudeme manipulovať alebo niečo chlácholiť v našom živote a práve v tej sile a v tej pravde, v tom nadhľade dokážeme už na dobro zatvoriť dvere za nejakou minulosťou. Už sa k tomu nevracať. Už tam nevytvárať nejaké domnenky, že by to mohlo byť inak a čo ak ešte náhodou a tak ďalej. Samozrejme, otvorená myseľ je neustále, aj to otvorené srdce, tam tie možnosti sú neustále neobmedzené, ale zároveň ten život je plný paradoxov. Ono to môže niekedy znieť protichodne. Ale ak si to nacítite srdcom, čo teraz sa akože cezo mňa možno život snaží povedať, je, že odvaha na dobro niečo skončiť, ukončiť, nechať to v minulosti, neznamená byť tvrdohlavý, zatrpknutý a so zavretým srdcom. Odvaha prejsť do novej etapy už bez toho starého je práve najväčší prejav pokory a dôvery, že to, čo je mi ukazované, je pravda a idem v súlade s tým srdcom. Som v tej odvahe, nedržím to pod kontrolou. A dávam slobodu sebe aj tým druhým. Už tam neťahám za tie nitky, nenechávam si tam tie zadné vrátka, keby náhodou, hej. Je to rozhodnutie aj v tých dohodách duší s tými ostatnými bytostiami okolo nás. Dať to do súladu. V tej strednej zlatej ceste, kde sa nesnažíme nikoho tlačiť do niekam, ani oni nás. Keď naozaj zmajstrujeme našu schopnosť tvoriť harmóniu. Čo ja milujem emocionalitu a milujem vášeň, milujem tú energiu v živote a nemám problém ani s pustením hnevu, vyjadrením tej pravdy. A teraz ako keby sa mi to dostávalo do takej že prijatia toho, že aj vyjadrenie v tej sile, že je to v poriadku, ale zároveň sa mi to ladí tak, že tú pravdu dokážem vyjadriť tak, že stále tá energia harmónie bude zachovaná. To je opäť zase to majstrovstvo vnímania tých paradoxov v živote. A ja tie paradoxy milujem na tom živote, že nič není vlastne čierno-biele, všetko je tak nejak naraz. A kedysi som ešte stále to tak mala nastavené, že ja neviem, že budem v tom, ešte keď tu máme toho budhu, vlastne zmajstrujem tú buddhistickú nejakú energiu alebo ten vnútorný kľud vtedy, keď nebudem emocionálne reagovať. Hej? Lebo vždy som prirodzene bola emocionálna, ja som lev, oheň, hej. A tak som sa snažila nejako, hej. Ale prirodzene, keď som sa niekde potlačala, tak potom ten hnev niekde sa potreboval vyventilovať. Až som vlastne prijala tú svoju súčasť, že tá emocionalita je prirodzená súčasť mňa a ten oheň je mi darom, hej. A ja ho nemám odmietať. Je to súčasť mňa. To majstrovstvo je však v tom, milovať ten oheň vo mne a použiť ho vtedy, keď je treba a spôsobom, ktorý nebude ničivý, ale zároveň ho bude cítiť presne tou intenzitou, ktorou je potrebné. Až mi ľahšie ešte, keď to hovorím. To je tá práva miera. Ale neznamená to byť neustále s úsmevom číslo 5 alebo neustále len v zenovom stave, hej. Sme tu v tomto živote, žijeme život a prirodzene, ak je našou súčasťou aj tá emocionalita, aj ten hnev, aj čokoľvek, hej, aj tá radosť, aj tanec, to je všetko, nič není dobré a zlé, je to vlastne súčasť, ale nie.
Je to súčasť nás a tak to máme používať. No ale máme aj tú skúšku, čiže je to intenzívne obdobie, lebo je to vlastne transformácia, aj tá skúška. Takže ten test viery s týmto splnom súvisí a naozaj asi príde moment, nejaká situácia, kde náš život ako keby bude skúšať, či už sme pripravení pustiť to staré, mať ten nadhľad, pochopiť, prečo sme tu, aké máme dohody s tými dušami a ísť ďalej. Takže čo nám... Ja sa spýtam takto, v akej téme alebo čo konkrétne, v čom konkrétne bude tá skúška? Hej, spýtam sa šamanov. No, bude to vlastne práve o tom odpustení, pustení už toho starého. Hej. Aby sme sa vyslovene ako rozliali, jak tu sme hovorili, nemáme to pod tou kontrolou a zároveň máme rešpektovať svoju energiu. Hej. Máme vnímať, kde ideme, kde sa ešte manipulujeme. Nachádzať ten stret vlastný. Hej. Používať aj tú esenciu toho ohňa, ale zároveň pracovať s tými živlami v nás, so všetkými živlami, ktoré v nás sú, tak, aby to bolo v tom bezodporovom stave, teda tam uniká vlastne nula energie. A vedie to k tej láske k sebe. Takže no, to je vlastne ten hlavný odkaz a ešte si z mesačného magického mesiaca. Šťastie vám praje. Takže dovolme si už naozaj opustiť to staré, ťaživé, ísť do toho nášho stredu, rešpektovať svoju energiu, ísť do tej autenticity a veriť v nemožné. Naozaj vnímam, že tento spln bude veľmi silný, kde sa dostaneme do úplne nového, ako keby nového cyklu v našom živote. A výsledok bude obojstranne prospešný. Ako keby tam som videla, že sa pocítime nejakým spôsobom tú jednotu, kde vlastne tie dohody duši pochopíme. A v tej pravde a sile už bez toho odporu k tomu, čo sa nám dialo alebo deje, započneme úplne nový cyklus života. V tvorivosti, v radosti, vo vášni a v prijatí všetkého, čo sa nám deje, ale nie s tým úsmevom číslo 5 alebo s tým slnečkárstvom, ale že si začneme naozaj v tej výžive užívať všetko, čo nám ten život prináša. A to je niečo, ja už len keď si že to je niečo tak famózne, lebo ja v posledný rok ďakujem vôbec za život, že to je neuveriteľné, aké mne zázraky sa dejú a do akej pohody som sa dostala a ako sa ten život deje. Ale cítim, že teraz je ten čas ešte vlastne znova, ako keby ešte do väčšej hĺbky do toho života a rozprúdiť tú radosť, hej, ktorá ešte možno takú tú úplne to jašenie sa, jak tie deti, kde máme radosť, čohokoľvek sa nám podarí, čokoľvek sa udeje, hej. No, ešte ma to láka, ešte si vyťahnem od Archaniela Gabriela jednu poslednú kartu. Ako keby sme mali zachytiť teraz aj v tento spln ten tvorivý nápad a kľudne si ho zapísať, čo vám príde, čo chceme žiť, čo chceme možno vytvoriť v tomto svete. To nemusí byť len v pracovnej oblasti, ale v akýkoľvek oblasti. Zapíšte si to niekde. Normálne alebo nejako vyjadrite, rozprávajte o tom, hej. A tým, že to začneme o tom rozprávať, že vlastne ten nový cyklus nejakým spôsobom už začneme dávať do hmoty a tým prejavíme dôveru, že ako keby to ladilo s tým verte v nemožné, hej.
začneme písať úplne nový denníček náš, ktorý už nebude o nejakom vyplačkávaní alebo o nejakých nereálnych snoch, alebo je to denníček zázrakov, kde v novom uhle pohľadu na nás, na náš predchádzajúci ako život v mysle, to, čo sme doteraz zažili, začneme písať nový príbeh. Nový príbeh o nás. Ako o víťazovi vo vlastnom príbehu, kde tá sebaláska sa dostane na takú úroveň, že zrazu naozaj nemožné sa stane možným a že pochopíme, že tá láska k sebe znamená úspech pre všetkých zúčastnených. Hej? Že ten výsledok bude obojstranne prospešný. Takže sa nemáme čoho báť. Lebo šťastie nám praje. Máme tu slnko, hviezdu. Slnko, hviezdu. Šťastie nám praje. Tak ja vám to šťastičko veľmi prajem. Nech sa rozprúdi ten nový cyklus. Želám vám nádherný spln a všetky dni potom. A budem rada, keď mi dáte vedieť, ako to s vami rezonuje. Alebo mi kľudne, ak nechcete pod komentár verejne, kľudne mi napíšte mailík. Budem veľmi rada. Tak ahojte.